Nepripustím, aby sa Slovensko správalo podľa potrieb a plánov zbrojárov a politikov, ktorí ich zastupujú. Informoval som mojich kolegov, že Slovensko v tomto urobilo výrazný krok dopredu a výrazne investovalo do zbrojárskeho priemyslu, ktorý už dnes predstavuje skoro 3% nášho hrubého domáceho produktu. A Slovensko. Ale veľmi hlasne oznamujem, že si budem stáť za tým ani jeden náboj na Ukrajinu, lebo to len predĺžuje vojenský konflikt. Nehovoriac o tom, že na tejto vojne niekto zarába, Slovensko to určite nie je. A Slovensko sa týmito investíciami stalo jedným z najhlavnejších výrobcov munície v rámci celej Severoatlantickej aliancie. Smer odmieta predĺžovanie vojenského konfliktu na Ukrajine ďalším vyzbrojovaním Ukrajiny, ktoré tak či tak nevedie k želaným vojenským cieľom. Už na komerčnej báze na Ukrajinu dodávame túto muníciu v počtoch miliónov a ten počet bude ešte do budúcna narastať. Preto určite príďte voliť. Nepripustím, že sme úspešne sa priblížili k završeniu procesu, ktorý pred 6 rokmi odštartovala vláda, na čele ktorej som mal tú česť vtedy stáť.